Veriaci na bohoslužbe v britskom Black Hill neverili vlastným ušiam. Otec Thomas McHall vystúpil na kazateľnicu ako zvyčajne na Veľký piatok. Stovkám veriacím, medzi ktorými boli teda aj deti, vysvetlil, že Ježišova krv sa v dôsledku násilnej metódy ukrižovania nahnala do dolnej časti jeho tela, čo bolo aj vidno. Priamo tak naznačil, že Ježiš mal, ja to poviem, je to tu aj napísané, aj kňaz to povedal, že mal erekciu v tom okamihu. Kňaz kvôli svojmu odvážnemu tvrdeniu o prácu neprišiel, dostal iba pokarhanie. Veriaci už teraz, chudáci, trpia, z akou teóriou vystúpi kňaz na budúcu Veľkú noc. No tak povedzte, je možné, aby kňaz to takéto však niečo... Však si to on v pekle odtrpí. Takéto volačo. No. Ja poviem tak, že však aj kňazi sú len ľudia, že majú svoje muchy, majú svoje maniere. Ja sa pamätám, ja som kedysi ministroval, je to dávno, ale je to tak a my sme mali... Ale poznačený si. A my sme mali takého kostolníka, ktorý, on bol strašne tvrdý. To všetko muselo v tej zakristii šľapať to proste na čas a všetko rúcha, tam knihy, tam. To on to mal rád, keď to išlo jak švajčiarske hodinky všetko. A mal prísť biskup v nedeľu na omšu, to chodili na také vizitácie a meškal. Ale takže nie, že meškal trochu. O 11. bola omša, 11.40, on furt nikde. A tak sa zdržal to a o 3:15 dorazil. Ten kostolník, ten už nevedel, čo so sebou. A teraz ten biskup vošiel, taký, viete, tí biskupy, obrovský, taký pokojný. Vošiel tam, zbadal tam takéto kľakátko, tak už išiel kľaknúť, tak hovorí nám, ja sa ešte zvyknem zahlbiť na 5 minút pred omšou a pomodliť. A ten kostolník na to chytil za golier a hovorí, pán Pleba, na toto teraz není čas. A zobral ho, ale ho vykopol normálne pred ku tomu oltáru. My sme tam normálne sa skoro došťali a ten kostolník sa otočil spokojný hovoril, a rukami hovorí, chujoviny, na to by ich bolo. Aj v kostole sa môžu stať všelijaké bizarné veci. Moja stará mama bola veľmi nábožná a bola v kostole, kde sa modlili rúženec tetky. Tak sa modlila a jej sesternica, ktorá všade chodila neskoro, prišla neskoro na tú pobožnosť, sadla si vedľa starej mamy. Ale ešte predtým, ako bola tá pobožnosť, opravovali niečo na kostole a nechali opretie rebrík o kazateľnicu. A sesternica si sadla vedľa mojej starej mamy a opýtala sa, na čo je tam ten rebrík. Ale stará mama bola veľmi nábožná, zahlbená do modlitby, tak predpokladala, že keďže prišla neskoro, že sa chce opýtať, kde sa modlia. Mm-hmm. A povedala jej, ktorý ťa panna do neba vzal. A ona hovorila, ale po tom rebríku. Volal mi Tomáš. Teda nie tento Tomáš, ale Thomas McHall, Tomáš po slovensky však. A prebrali sme to celé, Veľká noc sa blíži, čo charakterizuje Veľkú noc, ako má teda predstúpiť a tak, čo má prednášať. Tak sme sa dohodli, že prednášať ako obyčajne, ale už kvôli tým symbolom Veľkej noci, že bude dole bez. Malované. No. Kraslice. No tak. Volajte ho veľkonočný zajačík. Hej. Ale zase vážne, keď hovoríme o tomto, no, lebo chcela si vážne. Áno, vážne, ja tak, sa len na teba obraciam. No, keby Ježiš, teda môj brat vo viere, pôvodný, a on keby náhodou prišiel a videl, že čo sa tu s ním deje, že proste v každom jednom meste, aspoň na 6 miestach vidí, že je na krížoch polonahý, tak ako, a potom, že stále ľudia od niečo chcú od neho a aj tak väčšina jeho tých ovečiek sa nespráva nikdy tak, ako kázal, tak už potom nejaká erekcia by ho podľa mňa vôbec neprekvapila. A ja som aj čítal nedávno, že nejaký farár rovnako takto niekde v Anglicku kázeň mu pripravila umelá inteligencia. Tak presne. No. A potom, že cirkev nežije pokrokom. Takže...
Neviem, no čo tým chcel tento kňaz, o čo mu išlo vážne, lebo ja by som sa na jeho mieste bála toto v kostole povedať, že budem na budúcu Veľkú noc ukrižovaná, ja tam teda, on tam bude visieť. Ale zas, možno si niektorí muži povedali, vieš, že keď to takto funguje, či sa nedáme aj my trošku dobrovoľne na záhrade doma ukrižovať na chvíľu, vieš, keď to, ak by sa stalo to, čo Ježišovi, ale takto. Nepomáha to. Nie.